Pán inžinier Jaroslav Vonkomer, predseda predstavenstva OVB Alfina Slovensko, v mene agentúry BND, ktorú zastupuje jej šéf Roman Šmotlák. Spomenul som ich preto, lebo sú hlavní zabezpečovateľia vyhlasovania výsledku, čiže tej slávnosti. Ja som tu ako predseda klubu športových redaktorov, ktorý organizuje. Čo sa týka vyhlásenia ankety, všetci viete, že je to piatok 20. decembra o 20:30 na televízii Markýza. My sa všetci tešíme, že uvidíme krásny gala večer so všetkými možnými športovcami, ktorí budú môcť prísť, takisto aj s legendami športu. No a program je zhruba plánovaný na nejakú hodinku a pol čistého času, takže naozaj sa tešíme na tento gala večer. Dúfam, že všetci športovci, ktorí môžu prísť, tak sa zúčastnia a o to vám už potom trošku viac povie pán Solček a Tomáš. Môžete sa tešiť na slušný program, myslím, že mená ako Nela Pocisková alebo IMD Smart, tak sú zárukou naozaj veľkej zábavy. Moderátormi večera, takisto ako po ostatné roky, sú Peťo Marcin a Adela Banášová. To zákulisia sú podporené Marcelom a Juniorom, takže myslím si, že záruka naozaj veľmi slušného programu. Režisérom podviete je už niekoľký rok Peťo Nunes. Takže to sú asi také základné veci, pokiaľ budú samozrejme